Ahojte priatelia. Horolezectvu sa venujem už 60 rokov a prvé lezecké kroky som urobil na Poštárkach pri Zvolene ako 14-ročný. Ale po stromoch a rôznych prekážkach leziem prakticky od narodenia. Mám to asi v krvi. Leziem rád vždy, všade a po všetkom. Napísal som pred mnohými rokmi na úvod môjho rozprávania o prvovýstupe Hra na kalamárky v Teplických skalách. A platí to až dodnes. Proste lezecká vášeň ma celkom uchvátila už od mladosti a sprevádza ma celým mojím životom. A bolo to veľmi široké spektrum horolezeckých aktivít. Od liepakov a boulderingu pár metrov nad zemou, cez cvičné skaly alebo športové lezenie, ako sa tomu hovorí dnes, cez lezenie a prvovýstupy na pieskoch, v Tatrách, lezenie ľadov, až po veľké steny v Dolomitoch a Alpách a nové cesty vo vysokých horách Pamíru a Karakoramu. Táto vášeň spolu s plným nasadením a vážnym prístupom k horolezectvu ma priviedli k výkonom, ktoré boli v danej dobe celkom špičkové. Mnohé výstupy a nové cesty dosiahli svetovú úroveň a uznanie. Prvovýstupy na Pitzbadile, prvé zimné prelezenie cesty Hemming Robbins na Petitru, ale predovšetkým cesta cez rybu na Marmolade, ktorá sa stala milníkom v alpskom lezení. Počas dlhých rokov môjho horolezeckého pôsobenia som liezol s mnohými výbornými lezcami. Spoznal som skoro všetkých ľudí, ktorí niečo znamenali v slovenskom, československom, ale aj vo svetovom horolezectve. Horolezectvo som bral komplexne. Celý život som sa zapájal do jeho organizovania. Napísal som stovky článkov, veľa fotografoval. Vyhral som niekoľko domácich fotosúťaží a bol ocenený aj v zahraničí. A v pokročilom veku som sa dostal do Karakoramu, ale aj na slávneho El Capitána. Dnes mám 70 rokov a lezenie ma stále rovnako baví. Som rád, že poskytujem mnohým inšpiráciu v tom, že liesť sa dá od detstva až do staroby. A ja sa snažím preliezať moje prvovýstupy spred 40 či 50 rokov a posúvať svoje limity v lezení na umelej stene vo vertigu. Dúfam, že mi to ešte pár rokov vydrží. Lezenie mi prinieslo obrovské množstvo zážitkov, krásnych aj smutnejších, mnohé boli veľmi dramatické. Rád by som sa o ne podielil s vami všetkými. V Taliansku mi vyšli už 2 knihy, ale na Slovensku zatiaľ ani jedna, aj keď sa aj viacerí moji spolulezci a priatelia už roky dožadujú. Konečne sa to teraz zlomilo a na knihe spolu s vydavateľom intenzívne pracujeme, ale potrebujeme k jej vydaniu aj vašu podporu. Dopredu vám za ňu veľmi pekne ďakujeme.